uvažovať rýchlo, lebo čas sa kráti. Ja už nechcem ani sekundu stratiť. Chystám sa zlepšovať si náladu, preto zahrajú venskými plus. Ja badabadu, ako Flintstone, je hore mi pri schode. Si na to prišiel, tak sadaj pri stôl. Netreba ma potrebovať, nechcem zápasiť. Svetelnými mlynmi, nestojí to za to ani jedna minúta. Pomer radšej ďalej, pomer zniznúť tam. Tam kam sa iba užíva na život. Mám plán ako užívať si ho, nemusíš mať na to tučné kontrol, tak sa aspoň celé rýchlo kontrol. Miluj tých, ktorí miluje teba, podpor tých, ktorí tu podpory treba. Krátko tak nech všetky nech vyzerajú ako vrtnáru steny. Táto chvíľa presne túto noc len ty máš tu. Jedine čo mocne môžeš zmeniť všetky sny. 360